Potom taký zub som si kúkol, taký. Takto som hýbal si, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole. A ja. Už ten kúsku, tam došlo na takú kúsku. A ja. Džum, bonko, bom. Druhý kamarát sme začali taký špagát a to bol hák. On to pustil a hneď to dolu, ty kokos. Počúvaj ma, dva zuby mi vytohol z týchto, mlečí vytohol. Druhý kamarát, hrali sme futbol, tuto mi kopol loptu. Ty kokos, to bol masaker, ty kokos, ja som bol bránke a ja, alebo takto. Nespal a kamarát vydrží za mňa, čo? Všetko v poriadku. Hovorí za